Dnes sa naučíme, ako sa predviesť na večierku. Priveďte si atraktívnu slečnu, najlepšie modelku, vaše oblečenie upravte podľa poslednej módy. Ukážte všetkým, že netrpíte núdzou a pokiaľ to nestačí, objednajte si exotický nápoj. Predstierajte, že poznáte všetkých naokolo. Neustále dávajte najavo, ako dobre sa bavíte. Armin Stark Fernet. Pre tých, ktorí nežijú podľa návodov.